Ako štátny tajomník ministerstva vnútra veľmi oceňujem toto združenie, ktoré, myslím si, v dnešnej dobe má veľký význam. Ako Zober loptu, nie drogy, je to jeden projekt, ktorý si myslím, že je jeden z najúžasnejších projektov, aký na svojom poste som videl a zaregistroval som a veľmi tomu napomáham. A chcem vysloviť presvedčenie, že to bude pokračovať a spolupráca medzi ministerstvom vnútra a vašim združením bude ako pokračovať. Drogy sú veľmi nepríjemnou súčasťou nášho života, bohužiaľ to je jeden z fenoménov, ktorý sme zdedili z tej západnej Európy a treba sa voči tomu postaviť. A najväčší liek na tieto drogy je práve tento šport mladých, zachytiť mladých v ich činnosti, či už je to basketbal, či už je to volejbal, či už je to fotbal, či už je to iný šport, ale proste veľmi oceňujem túto vašu aktivitu a pevne verím, že bude úspešná ešte niekoľko rokov. Beh, ktorý bol ako proste jedna súčasť života mladého dieťaťa a v deti v predškolskom veku teraz ustupuje prichádzajú na, by som povedal, ako prvé, s čím sa decko stretáva, začínajú byť počítače a beh, ktorý bol ako prirodzenou aktivitou dieťaťa, niekde ustupuje a to je veľmi zlé. Už dneska registrujeme zhruba 30–40% detí v predškolskom veku, ktorí majú problém s normálnou chôdzou. A to je, myslím si, že veľké memento pre túto spoločnosť a preto hovorím ešte raz, zopakujem, som veľmi rád, že táto vaša skupina ľudí dostala toto ocenenie, si to zaslúžite a som presvedčený, že toto bude pokračovať a tá spolupráca s vami bude na takej úžasnej úrovni, ja si myslím, aká je teraz.